at night. Your man is high on life. I rhyme the same way. Now I'll decide. Scene set to get back all the things we left behind. Step back, step back. I'm coming inside. Alright, alright. Now here's the fight. Are you receiving me? Back. Ever strong, gonna get back home, gonna help disarm with the arms of the middleman. I'm sure when I go into battle, I'll find all the ammo, then bombs away. Back in the heat, a little I'm finding a way to settle the debt now. I'm finding keys to survival if I'm gonna get my head away. Alright, alright, now here's the fight. Are you receiving me? Toto každoročné podujatie v tomto roku organizoval Klub slovenských turistov Slovenska, sekcia pešej turistiky, vydavateľstvo Dajama, regionálna rada Klubu slovenských turistov Prievidzi a obec Kľačno. Čo na začiatok povedať? Pán Boh nám to požehnal, počasie vyšlo, atmosféra je vyzerá, že dobrá, tak dovolte, aby som poprosil šéfa vydavateľstva Dajama o pár slov. Priatelia, krásisti, som rád, že sme sa tu stretli v takomto počte a rozmýšľam, že v takomto počte sme sa stretli možno na Basko, alebo na Baske, jazyková korektorka by mi dala. Takže vítajte tu na Kľaku, naozaj myslím si,
Nie, kompaničáre, modlite le péro, chytte to péro, prosím. Majú svoj, dobrá slúka. Takže, naozaj, krajšie nám už nemôže byť, ako tu na Tlaku si myslím. Výhľad máme nádherný na všetky strany. A teším sa, že sme sa tu takto stretli. 49. krát. Ono to väčšinou býva tak, keď si to my tak vyhodnocujeme, že jeden rok je škaredé počasie, to sme mali minule na Pilsku a teraz 2 roky bude dobre. Takže aj budúci rok na Michalovom vrchu, verím tomu, že sa stretneme ešte možno aj vo väčšom počte a bude takéto počasie. Vítajte turisti na Tlaku. Vítam vás v krásnom počasí, že ste v takom hojnom počte nesedeli doma, ale že ste prišli sem, aby ste v kolektíve priateľov turistov strávili svoj voľný čas. Vidím, že medzi vami nie sú len členovia klubu slovenských turistov, preto by sme boli radi, keby sa našimi členmi stali. Členovia KST majú veľa členských výhod. Jednou z nich je aj lacnejšie ročné predplatné časopisu Krásy Slovenska. Krstíme túto publikáciu, aby po časopise Krásy Slovenska, ktorý je našim najkrajším turistickým časopisom, sa táto publikácia stala turistickou bibliou. Dobre, kadrník, vietor veje, gazda nenaleje, to nemôže mať hlas. Haló. We will rise.